Teraz to príde. Za pár momentov príde na pódium skupinka ľudí, ktorí majú dlhé roky spolu. Všetky koncerty sú jedna veľká zábava. V tejto skupine sa dokonca nachádzajú ľudia, ktorí majú slávy predtom. Speváčka Michaela Hrgotová, tak jej pradedo. Bo nikto iný ako Matúš Zula, predseda Matice Slovenskej, predseda Slovenskej národnej rady a predseda Slovenskej národnej strany. Na samotnú to ja hrám, to je potý podles. No a možno ste, určite, možno, čo sa vôbec tak pýtam, poznali skupinu, alebo poznáte skupinu Sensi Sensus, pretíve Sensus, tak v tejto skupine sa nachádza Jan Hergo, ktorý je synovec veľkého Dušana Hergota, a pozvedeme platiť potles do nebička pre Dušana. A možno by ste povedali, že títo ľudia, ktorí sa budú primárne venovať hudbe, ale tretím do partie je Milan Perný, doktor Milan Perný, ktorý učí na Slovenskej technickej univerzite našich nových budúcich elektroinžinierov, však? Takže potles aj pre neho. A všetci títo traja, Milan Perný, Jan Hernot a Michaela Hrgotová tvoria jednu skvelú, zábavnú skupinu. Ľudia, hlupa, Hrgotovce, nech sa páči! No a preto, ako sa predstavíme, niečo o sebe povieme, takú peknú pesničku na úvod tejto krásnej akcie matičnej, možno že v Galante, dám si peknú pesničku na úvod a potom niečo o nás, možno. Ale svojho
všetko jedno, šup, sredy, šup, tam nám už je to fuk, daj. Koniec. Priatelia, nech sa páči. Krásna sprcha v podobe dažďa. Prešiel nás. Ešte sa poď pokloniť. Pokloniť? No poď. Nebola kloby, ale možno. Možno ti začapkajú, ešte budeš môcť jednu zaspievať. Ďakujem krásne. Cítili sme sa tu s vami výnimočne, pretože ste výnimočný podujatí na výnimočnom podujatí. Prečo nás fotíte? Však už máte s nami aspoň 5000 fotiek. Nevadí. No rozmýšľam, že čo by sme si tak dali na záver, už som len myslel, že tuto pánovi bratovi by sme venovali niečo, nejakú typickú slovenskú, taliansku pesničku. Ale môžeme si dať aj Rizo Slovensku. Takúže echt, takú chlapácku, nie? Ale budete spievať s nami. Je to ten Anči Rapavej. Milan už kvôli tejto pesničke ani nechodí do krčmy, lebo všetci na ňo kričia, že Anča Rapava. Áno, ale my si dáme tú serióznu, tú Anču, čo nebola až taká rapava. A všetci ju ľúbili, hlavne keď takto fúkalo pod zedzín, ale po galante možno. Anka, ja ťa ľúbim, aj keď ti smrtni z huby. Yeah.
sme zostali do rána, toto publikum nepatíte. Matica v súčasnosti. Na niektorý obraz postať skôr pochádzam aj ja, ak to má rádi, má u mňa pôdeci. A teraz prekočíme k ďalšiemu programu. Prosím, aby ste veľkým potleskom privítali na pódiu folklórny súpor Rozmarín zo Šintavy. Nech sa páči. Lebo napríklad hneď na ďalší rok, ako sme vznikli, sme dostali čest reprezentovať Trnavský samosprávny kraj na prehliadke folklórnych súborov, seniorov v Košiciach. Takže to bola veľká čest, ale aj teraz sa snažíme udržiavať kvalitu. Asi tak. Dúfam, že ich potešíme pesničkou, ktorú vyťahol na svetlo sveta náš Milanko. A je veľmi vhodná, lebo keď začalo pršať, lebo volá sa to Teče voda, teče. A platí to nielen teda v Dunaji a vo Váhu, ale práve to je hymna všetkých vodárov a kanalizátorov.
Balanta za podporu, Mestskému kultúrnu stredisku taktiež za skvelú pomoc, prvom rade pani Sokolovej Hrikovej za celú organizáciu a hladký príbeh celého podujatia. Som veľmi rád, že tento rok sme mali naozaj cez 30 detí, ktoré sú v tom dome, chcú slovenské vyhľadí napriek tým teplotám. Klimu tam ešte nemáme, takže som rád, že to tieto žiaľe všetci prežili. Tak ja som na to veľmi rád a som rád, že naozaj deti tvoria aj počas voľných dní sa vedú takéto podivé činnosti. Budúci rok nás čaká okrúhly 9. ročník, tak vymyslíme určite niečo, teda 10. pardon, určite je to teplo, tak vymyslíme určite niečo veľkolepejšie a veľmi rád, že sa takouto hojnou počte a potom vás tak pozývam zároveň, aby ste plynulo prešli aj na vedľade, na podivu sa vystredajú zo pár skupín a kde si užijeme krásny slovenský večer. Ďakujem, že ste prišli a ešte krásny umelecký zážitok. Ďakujem. No, tak 3-4. A príjemný zvyšok dnešného, krásneho piatkového večera. Ešte chceš niečo k tomu dodať celému? Nie? Pán podpredseda dneska sa nemusí ponáhľať, lebo nemusí polievať, že bude pršať. Janko, ale vieš, nad čím som rozmýšľala? Skúste aj vy porozmýšľať. Tak začalo pršať, som rozmýšľala, či som zavrela strešné okno. Neviem. No, Peter, je to na tebe, tak musím niečo ešte pekné povedať. Pán podpredseda. Dámy a páni, to bude Hergotovci, ešte veľký potles pre nich. A to je dále, ostávame poďakovať Mestskú Galanta, Mestskému kultúrnemu stredisku pani rejiteľke a pani Daške Bancovej za spoluprácu, za prípravu. A ďakujem aj vám, hlavne ste prišli nie len z Galanty, ale aj z okolia. A vidíme sa na ďalších podujatiach, máme ten o týždeň, ale tak dokonalosti vrátil do našej slovenskej Galante. Ďakujem všetkým vystupujúcim, potrebujem súbu rozhľadí, Úzkeho pejavskému zboru Uniane a samozrejme Hergotovcom, kde prišli. Ja si našiel čas, ktorý na týto a v pernom programe. Samozrejme ešte raz všetkým vám, ste prišli, dúfam, že vás cestou neodfúkne. A všetkým prajem ešte pekný večer, časom cestu domov, dovidenia.